Najkrajšie partie Veľkej Fatry sú akoby stvorené pre milovníkov prírodných krás. No doteraz nebolo tu chát, hotelov a ubytovní. Na Malinobrde pri Ružomberku vybudovali svojpomocne moderný turistický hotel so 130 lôžkami. Ale na horách by sa nemalo dlho spať. Stráne a doliny ťahajú do svojho náručia. A večer, chvíle odpočinku a zábavy v príjemnom prostredí hotela.